Bolo to, že aký? Uh-huh. Ak je to iba akcia, alebo proste, že niečo robíme pohybovo, tak to je to nič. A keď máme nejaký veľký obraz, hrozne tak dlhý, aj s veľkými replikami dlhými, tak štyrikrát. No a štyrikrát si to teraz prejdeme v garáži trošku. A dáme si cviklu. Hej, no. Cviklu? Hej, cvikla, no. Ja to teda nám pomáha. To nám pomáha, keď sme unavení, tak to nás dosť prebudí. Je tam veľa vitamínov, takže ňam, vitamínky sú super. Kto vám to odporučil? Majo má všelijaké takéto receptúry a takéto triky a finty. Takže aby ste nemuseli kofeín piť, kávu, tak si dáte cviku. No hej, napríklad, ale máme tu aj kolu. To si trošku. Tuto Maxo dá a potom už nezaspí doma nikdy. Potom sa ráno čuduje, že je unavený, no. Čo? Sa cvikla a pomáha to, hej? Že potom ste taký svieži celý. Jasné, pomáha to. Je tam veľa vitamínov a keď je taká studená, dobrá, tak čerstvá šťava, dá sa to kúpiť v biopotravinách, hociakých. Najviac? Asi 7. Kámo, to bolo ten Naruto, ne? Naruto proti nemu bojuje, pretože zabil Hokosuna. Keď sa multiklonoval, pretože ho zradil Goruguko. Ide o to, že my máme viac behov, viac detaily a celky a kebyže to zrátame dokopy, môže mať najviac, tak dokopy všetky max 10 možno? 5 krát bolo najviac, čo sme zatiaľ robili, ne? Čo, hej, no, aspoň raz sme mali myslím 7, ale to 7 si dobre krát? Nepamätám. No, 7 krát? Ale väčšinou to býva na druhú, na treťu, takže to je v pohode, niekedy aj na prvú. No, keď sa zadarí. To je celkom slušný výkon. Hej, hej, ale veď už sme zohraní všetko, celý napríklad, tento štát, takže raz sa nám aj stalo, že sme mali takú, u nás sa to v garáži povie tu, kládičky, áno, tak keď sme mali raz takú veľkú s Davidom, tak sa nám stalo aj raz, keď sme mali šťastie, že sme dali na prvú, čo sme vôbec nečakali, že sme mali strašne veľmi veľa replik a veľa strán textu, dlhý obraz, no a dali sme ho na prvú.